Takže máme tu hodnotenie primov. Prvý máme Ice Pop. Ice Pop na 3. Tropical Punch na 2. Lemon Lime. Energy Drink. Strawberry. To by som si dala. Lemon Lime, ale to teraz klasický. Tie negeťaky sú len s bublinkami. Orange. Cherry Freeze. Ten Glowberry, že vie, okej. Že vie aj podobný. Metamoon, no super. Ide Maťo. Lemon Lime, to je taký, ten nie je moc dobrý. Tak, potom to tuším, tak jeho dám, ten dá na 2. Nusobstor, je to presladená voda. Tento vyzerá dobre, tak ten dám na 4. Energetiaky, fuj. Že oni sú to isté, takže to máš normálne dať do... Ako, mám rád obyčajný model. Mati, však to môžeš dať aj do prvých. Tak, Ice Pop. Lebo reálne tu máš to isté, to hodnotíme hlavne ten prime, akože sama Tak, sebe. a čo bude jednička? Dobre. Hroznový. Ah. Tak my sa zatiaľ s vami lúčime v tomto šorte a natočíme hneď nový, tak čaute.